Takže potrebujeme na začiatok nejaké premenné, v ktorých budeme mať uložené či boli zvolené jednotlivé, či bola zvolená dýka, alebo papyrus, alebo iridium. Áno, pre hráča, takisto premenné, ktoré nám povedia, čo si zvolil počítač. Takže pokiaľ je player, dobre. Mohli by sme to robiť tak výhodne pomocou premenných pravda, nepravda a pomocou nich sa vždy budeme pýtať, áno, je daná vec zvolená, ak je zvolená, tak pozri, či ak my máme zvolený, napríklad, ak my máme zvolený papyrus, počítač má dýku, dýka príde a rozreže papyrus, áno, to znamená, že sme prehrali. Ak my máme dýku, počítač má papyrus, tak v tom prípade sme vyhrali my a podobne. Takže potrebujeme nejaké player rock, ktoré bude akého typu boolean. Či je pravda, či je nepravda. Dobre, tomu dáme true hodnotu, alebo skôr false. Všetky budú mať defaultne hodnotu false. Dobre, potom potrebujeme boolean player. Čo tu máme ešte? Papyrus. Ten je takisto false. A potom potrebujeme, ak si hráč zvolil rock, paper, kameň, papier, nožnice, takže v našom prípade nôž, alebo nožnice tam sa dá ľahko pomýliť v tom slovíčku scissors. Dobre, takže ideme nôž a ideme ďalej. Čo sa teraz chceme opýtať? Pokiaľ bol nejaký z tohto, pokiaľ bol tento element stlačený, to znamená čeknutý, by sme mohli povedať po anglicky, tak v tom prípade vykonaj nejakú akciu. Takže povieme pokiaľ. Ako sa nazýva tento element? Pozrieme sa. Jeho meno je... Píše nám to tu. Jeho meno je RD Knife. Áno, Radio Button Knife. Takže RD Knife. Dobre. Checked. No. Teraz ja som myslel, že sa píšu názvy funkcií. Metódy by sa mali písať s malým, ale píšu sa pravdepodobne s veľkým, v C++. Tak taký best practice alebo zvyk, nepísaná dohoda je písať ich s malým. No ale Visual Studio si povedali Microsoft, že to urobia inak a robia to s veľkým začiatočným písmenom názov metódy. Pretože v podstate pristupujeme k RD Knife je objekt a má metódu checked. Áno. Či je stlačený, či je to koliesko plné, či sme ho proste označili. Tak pokiaľ sme ho označili, tak v tom prípade dávame pknife a bude true. Dobre. A ideme ďalej, urobíme to isté pre ostatné. Pokiaľ je to radio button paper je skontrolovaný, tak paper sa rovná true. A pokiaľ radio button knife, paper a ešte rock, tak potom máme p-rock. Pokiaľ stlačíš rd rock, tak v tom prípade player rock sa rovná true. Hráč si zvolil rock. Dobre, skull, iridium v našom prípade. No ale my chceme ešte, zmeníme voľbu hráča. Chceme povedať, aha, tvoja voľba je taká, keď si klikol. To znamená, pôjdeme, ako sa volá voľba hráča, LBL player. Takže LBL player. Text je v tom prípade čo? Dobre. LBL player text je v tom prípade, ak máme dýku. Dobre. V ďalšom prípade nie je to dýka, ale papyrus. A v tomto prípade je to iridium. Nejaký jednoduchší prvok by sme si mohli zvoliť. Ideme na to, skontrolujeme. Dýka, hraj, dýka nám dá papyrus, iridium. Áno, super, všetko funguje. Teda, toto, čo sme robili, funguje. Dobre, teraz chceme vedieť, čo si vybral počítač. Takže, takisto potrebujeme premenné. Ja si to tu skopírujem, aby som to nemusel... tak až veľmi som nechcel mazať. Dobre. Skopírujem. Ja si to skopírujem a všetky
premením na C, rock, C, paper, C, knife. Dobre, všetky riadok v poriadku. No a potrebujeme nejakú premenu, nejaký integer, číslo, ktorého hodnota bude vlastne neznáme číslo. Takto, ale nie neznáme číslo, lebo v tom prípade by písalo akékoľvek číslo, ale zvyšok po delení 3 plus 1. Čo to znamená? Zvyšok po delení 3 môže byť aký? Buď 0, buď 1, buď 2. Hej, ak je číslo deliteľné 3, zvyšok je 0. Ak je, teda napríklad 3 je deliteľná 3, potom môže byť 4. 4, ak je deliteľné 3, 4 nám vráti jednotku, pretože zvyšok po delení 3 je 1. 5 nám vráti dvojku a 6 nám zase vráti 0. 7 vráti jednotku, 8 dvojku, 9 znova 0 a takto pokračuje dookola. Takže, ale my nechceme 0, ale my chceme, mohli by sme aj od 0, ale dáme si to od jednotky. Od jednotky, áno, 1, 2 až 3. No a pomocou switchu, som zmenil klávesnicu, dobre. A sa opýtame switch, podľa toho, aké je číslo, tak v tom prípade, ak je 1, nezabudneme uzavrieť. Dobre, switch je pre tých, čo sa náhodou s tým ešte nestretli. Pýtame sa, ak je hodnota premennej num rovná 1, tak niečo vykonáme a break, to znamená vykonáme a skončíme. Pretože štandardná chyba, ktorá sa stáva, ak robíme so switchom a s casemi, tak dáme case 2 je taká, case 3 je nejaký príkaz, no a nedáme nikde break, to znamená vykoná sa jednotka, vykoná sa dvojka, vykoná sa trojka a v trojke to skončí. To znamená, to čo bude v trojke, to platí. Nech bude case jednotka, aj tak platí to, čo je v trojke, pretože sa nezastaví. Preto musíme musíme switch prerušiť. Tým sa nemyslia switche a routere z klasických sieťových technológií, ale switch v rámci rozhodnutia o danej premennej programátorský switch. No a case 1, v prípade, že nám padne jednotka, tak dáme, že C rock je true. Dobre. Pokiaľ nám padne dvojka, tak C paper je true. Odkiaľ idú mi tie čísla a premene, čo dal? Náhodne úplne, áno, som dal, že computer rock nech sa rovná true, nech computer paper sa rovná true a ak nech computer knife sa rovná true, ak padne trojka. Čísla nám budú aj tak padať náhodne. Dobre. Takže, a teraz sa budeme pýtať, dobre, a ešte čo, pokiaľ je computer rock je true, tak v tom prípade musíme rovnako vypísať, ako sme tu vypísali. Chceme aj informovať, že čo si vlastne počítač vybral, pretože dosť by nám vadilo, ak by sme dali, tvoja voľba je Iridium a voľba počítača nedali by sme. Prečo počítač stále vyhráva a ja neviem ani čo dal, takže musíme to vidieť. Hop, typu takto a hop, tak. Dobre, label papers, kopírujeme si tu. Label player, ale to nie je label player, ale pozrieme sa, aký je jeho názov. Label computer by sa mohol, label computer. Kontrola. Dobre, takže label computer, text, v ňom bude. Pokiaľ je to rock, to znamená, že bude Iridium. Pekne, dobre, to si skopírujeme. A už len upravíme. Tu je papier, takže text sa rovná papyrus. A tu je, no. A musíme chvíľu počkať. Nepadaj. Neodpovedáš, dobre. A label text sa rovná Iridium, papyrus a takzvaná gika, pretože je to knife. A pomýlil som sa, veľké K. Dobre, ideme ďalej. Skúsime
otestujeme, čo sme práve vyrobili. Sú tu nejaké erory, kde rand nepozná rand. No dobre, ak nepoznáš rand, random je súčasťou ktorej knižnice? Niekedy ju nemusíme inkludovať, ale v tomto prípade áno. Chceme inkludovať aj to knižnica, ktorá CSTD library, C štandard library, ktorej súčasťou je random. Hop, tak to dáme slovenskú klávesnicu. A include CST library. Dobre, spustíme ešte raz. Takže dáme tvoja voľba počítača Papyrus, hraj, Dika, Iridium, Dika, Papyrus, Iridium. Tie čísla sa až tak nestriedajú, pretože sa majú striedať, hej, lebo sú len 3 prvky, takže často sa opakujú, padne 3, 3, 2, 2 a podobne. Takže ideme ďalej, vypísali sme si pekne, ale teraz ideme na konkrétnu algoritmickú časť a hru, si to tak môžeme vyčleniť. Toto je nejaká naša deklaračná časť. Ďalšou časťou je nejaká switch, nejaká voľba počítača a užívateľa. Dobre, tretia bude algoritmická časť. Dobre. OK, tak v nej sa opýtame, pokiaľ sme si my zvolili Iridium ako kameň, tak v tom prípade, pokiaľ sme si zvolili kameň a počítač si zvolil kameň, tak vypíšeme, že je to remíza. Takto bn. Dobre, v tom prípade label res sa rovná text. Takže vezmeme objekt res, label res a jeho metódu text, alebo respektíve jeho atribút, jeho vlastnosť text, no a zmeníme ju, nech to bude remíza. Takže áno, môžeme vyskúšať, či to funguje. Jar build errors. Label res vraj nemáme, tak sa pozrieme, ako sa volá tento label. Meno nemá label res. V poriadku. Dobre, OK. Dobre, Dika, pokiaľ je Dika a Dika. Nie, pokiaľ Iridium, tak nám vypíše remíza. Dobre, aby to všetko pekne vyzeralo, môžeme zarovnať na stred úplne, pretože potom budú ľudia šalieť. Nech je to zarovnané v strede, takže text line a presne do stredu. Dobre. Dobre, takže pokiaľ sme my zvolili balván, v našom prípade Iridium, kameň, ako chcete, tak v tom prípade, ak počítač zadal, je remíza, ak počítač zadal Diku, v tom prípade sa otupí, takže vyhral si. Vypíšeme mentálny stav, vyhral si. Počítač vyhral si. A prečo si vyhral? Pretože Iridium otupí Diku, aby sme nemuseli ani nič dokonca čítať, alebo aj pre tých, ktorí čítať sa nenaučili, nevedia a chceli by mať výhodu hrania tejto hry, tak v tom prípade zmeníme farbu, for color, povieme, že system, pristupujeme k triede system, drawing, color, green. Dobre. Áno, to isté urobíme. Takže to máme, pokiaľ sme obaja takto.
Pokiaľ sme mi dali iridium, teda kameň a nožnice, tak v tom prípade kameň otupí nožnice, hej, a v našom prípade iridium otupí díku a v tom prípade pokiaľ rock, knife, paper, pokiaľ počítač dal papier, tak v tom prípade by sa mala zmeniť farba na červenú, pretože sme prehrali a napíšeme prehral si. Papyrus obalí iridium, papyrus obalí iridium. Tak dobre, môžeme si to vyskúšať. No, tak asi nie. Dobre, a teraz si to vyskúšame, áno. Chcem spustiť projekt. Dobre, naša voľba bude, momentálne pracujeme len s iridium, takže pokiaľ dáme iridium, počítač dá díku, vyhral si, iridium otupí díku, hraj ďalej, papyrus prehral si, papyrus obalí iridium, vyhral si, iridium otupí díku a remíza je dokonca. No a čo sa deje pri tej remíze? Je červená. Nájdeme tu aj zelenú remízu. Keď budeme dlhšie klikať, narazíme na zelenú remízu. Áno, lenže my nechceme. Niekto povie, remíza to je automaticky nejaká výhra, hej, rozoznáva len farby. Prečo je táto remíza zelená? Pretože povedali sme nastav farbu na zelenú a choď ďalej. A napíš vyhral si, iridium otupí díku. Dobre, ďalej napíš remíza. Nepovedali sme zmeň farbu na čiernu, pretože tá farba je zmenená v tom objekt label result má zmenenú farbu na zelenú, meníme ju potom na červenú. Takže ak to chceme, aby bolo neutrálne, tak ju môžeme zmeniť na čiernu. V tom prípade vieme, že ide o remízu. Hop, tak, dobre. Teraz to spustíme. My zvolíme iridium, hraj díka, vyhral si, prehral si, vyhral si, no a nejaká remíza, áno. Dobre. To isté urobíme aj kde to končí, tak to isté urobíme nielen s iridium, ale aj s papyrusom a s díkou. No. Dobre. Hop. Tak to označíme, hop, potiaľ to až nie, iba po ifko, dobre. Dobre, neviem, čo nám dal C-čko. Dobre. Aha. Strelec. Dobre. No a v tomto prípade, pokiaľ hráč dá papyrus, tak v tom prípade, pokiaľ dáme papyrus, tak rovnako bude remíza. To dáme preč. Alebo takto, aby to malo aj nejakú hierarchickú štruktúru. Tak najprv uvedieme to isté, aby bola remíza, druhé dáme to, s čím by vyhral a tretie dáme to, čím počítač prehrá. Takže pokiaľ sme my dali papyrus, alebo inak dali sme papier, to tu nemá čo robiť. Dobre, tak to je vpredu. Tie remízové prvky sme hovorili, že budú vpredu. Berieme farbu čiernu, zvolíme a nastavíme remízu, dobre. V tom prípade, ak sme my zvolili papyrus a počítač zvolil iridium, tak v tom prípade sme vyhrali. Vyhral si. Papyrus obalí iridium. Dobre. Chceli by sme tu dávať aj nejakú interpunkciu, remíza. Dobre, čím vyhral a chceme zmeniť farbu na zelenú, pokiaľ vyhral, chceme mu to dať najavo. A pokiaľ máme díku, tak prehral si, díka rozreže papyrus. Takže vypíšeme prehral si, díka rozreže papyrus. Papyrus, dobre, bodka, ale nechceme takisto, aby to bolo zelené, ale chceme, aby to varovalo, že pozor, prehrávaš, takže dáme červené. OK, spustíme to, či je všetko v poriadku. Nemá možnosť Visual Studio tak počiarkovanie, aby nám hovorilo a povedalo, že toto máš zle, takže dobrým zvykom je pravidelne si kontrolovať, pretože potom v tom celom kóde sa hľadá ťažšie tá chyba. Takže programovali sme papyrus, pokiaľ dáme papyrus, prehral si, díka rozreže papyrus, prehrávam, remíza, prehrávam, tak nechcem papyrus, keď s ním stále prehrávam. Vyhral si iridium, otupí díku. Vyhrávaš, hráš remíza, vyhral si papyrus, remíza, prehral si iridium. Takže pre iridium funguje a pokiaľ dáme díku, zostáva nám hláška, mení ako len počítač. Dobre, ešte to urobíme posledné. Hop,
Takto. A tie bloky by sme si tiež mohli nejakým komentárom oddeliť. Algoritmická časť. Hráč zvolí papier. Nie, zvolí čo? Zvolí iridium. Dobre. A tu dáme hráč zvolí papyrus. Dobre. A v tom treťom tak. Hráč zvolí. Takže pokiaľ hráč zvolí papyrus, to sa opakujeme, ale my chceme, aby zvolil díku. V prvom prípade zvolí iridium, takže pokiaľ zvolí díku, tak bude v premenej p knife hodnota true a v tom prípade dávame toto, čo je remízové ako prvé, sme sa dohodli v C knife. Pokiaľ je to remíza, tak farbu nastavíme na čiernu a zapíšeme remíza. Dobre. Pokiaľ máme C... Dobre, pokiaľ dáme papyrus, tak v tom prípade díka rozreže papyrus. My sme dali díku, teda vyhral si, díka rozreže papyrus. Dobre. V tom prípade nastavíme farbu na zelenú a poďme trošku živšie do toho a dávame iridium, takže a my máme díku, takže prehral si díka od iridium otupí díku, dobre, iridium otupí díku. Dobre, a farba bude červená, aby nás varovala, že pozor, toto je prehra. Fajn. Ideme ďalej. Skontrolujeme. Áno, máme tu nejaký syntax error. Pred ifkom sme dali if. A na riadku 355 je takisto chyba. Hop, pending. Nechcem žiadne pending. Dobre. Choď trošku error. Missing before, to mi píše erory, dobre, ale hide, schovaj sa na chvíľu. 355 sme povedali, že chyba, tu máme S i knife a čakalo to bodkočiarku, takže môžeme ísť ďalej. Dobre, teraz môžeme manipulovať s díkou, remíza, vyhral si díka rozreže papyrus, remíza, iridium, vyhral si iridium otupí díku, hej, a ideme ďalej, remíza, super, díka, prvá prehra, prehral si iridium otupí díku. Máme díku, počítač má iridium, priebežne kontrolujeme, áno, naprogramované je to dobré, ale musíme kontrolovať, či sa to shoduje s výsledkom, áno, remíza, alebo papyrus, dobre, prehral si díka, rozreže papyrus, áno, toto je pravda, ak zvolíme iridium, vyhral si iridium otupí díku, to je pravda, ešte raz to isté, prehral si papyrus, zobali iridium. Dobre, takže a teraz chcem vypísať stav a body, pretože teraz áno, vyhral som dvakrát, ale ja to už nepočítam, hej, ja proste len klikám. Takže musíme popridávať body. Takže zvolíme si ďalšie premenné, ktoré môžu byť celočíselné, integer, a to bude C score, a to bude 0. A teraz si niečo ukážeme a player score, ktoré bude takisto 0. Dobre. No a nastavíme C-score++, pokiaľ vyhrá počítač. Takže všade, kde je prehral si, tak nastavíme C-score++. Tu si dáme papier, kde máme prehral si, to sú tie posledné trojky. C-score++. Tak, aj na to posledné dáme computer score, body počítača++, a potom body hráča, score alebo body hráča budú plus, pokiaľ vyhrávame. Tu pokiaľ vyhrávame takisto body hráča a takisto body hráča, pokiaľ vyhrávame. A ideme sa pozrieť, skúsime, ako funguje, či nám naozaj vypisuje body. Takže díka, nič. Remíza papyrus, nič. Iridium,
Prehral si papírus obaly iridium. A nedali sme to vypisovať, čo? Dobre. Takže v tom prípade, ak vyhráme, mali by sme ich ešte vypísať. To znamená, ak prehráme, vypisujeme, a ak je remíza, tak vypíšeme to isté. To znamená, na konci stále vypíšeme. Tu nám končí blok a na konci dáme label res. No, label res ani nie, ale vezmeme ktorý form design, nechcem žiaden error. No, dobre. A tu vypíšeme, nájdeme si ako sú label c-points, alebo c-score a p-points. Takže do LBL computer points, label body počítača, textu zadáme. Dobre, label player points do textu zadáme. Dobre. A tu už vypíšeme obsah premeny c-score. Takže táto premena je celočíselná, takže ju musíme konvertovať. Takže convert to integer 32. Nie, vlastne convert to string. Ona je integer a chceme ju konvertovať na reťazec znakov, computer score. Dobre. A konvertujeme na string takisto player score. Dobre. Player score, dobre, tu string. Áno, metóda je s veľkým. Dobre. Dika, hraj 0-0, remíza, papírus 1-0, 0-1, 0-1. Aj tak, a čo prehrávam aj 1-0, 0-1. Z akého dôvodu a prečo vždy je 0-1, 1-0? Dobre, nerozčulujeme sa, v pohode, všetko sa dá logicky vysvetliť. Všetko nie. Dobre, na začiatku sme čo napísali? No, toto vlastne teho zbehne, za každým, keď klikneme, zbehne toto teho programu. To znamená, ide riadok poriadku ako v procedurálnom programovaní. Pozriem, aha, c-score a p-score sú nastavené na 0. To znamená, aha, oni sú 0, dobre. Na začiatku sú 0 a zvýšim ich maximálne o 1, hej? A potom zase znovu, ak stlačíme, tak zase sú 0 a zvýšime ich maximálne o 1. No, nám toto dosť vadí a preto by sme do nich chceli už dať nejaké hodnoty. A to pre nás by bolo najlepšie, keby sme prečítali hodnoty, ktoré sú tu v tvoje body a v body počítača. Takže ideme na to. Integer score je vlastne... musíme zaskonvertovať na integer 32. A čo konvertujeme? Label computer points text. Dobre? A to isté urobíme s počítačom. Konvertujeme tu integer 32. Label player points, body hráča, text vezmeme z objektu lblp points, čo je čo? To je presne tu tento náš label, z neho vezmeme nejakú hodnotu, ten reťazec, ktorý má a konvertujeme ho na integer, aby sme s ním mohli robiť ako s číslom. Super, všetko sme vyriešili, sme múdri, ideme na to. Už ideme a papírus. Error, hej, break, continue, nič, už nikdy, niečo som sa pomýlil, určite pôjde to na druhý raz. Ideme, veď formulár je všetko v poriadku. Dobre, ideme, tak si zvolím papírus, bude viac čas. Nie, break, continue. Dobre, mohli by sme to čítať, ale dôležitá hrozba je, no, že takto, toto si vypneme. Aby sme mali debugovacie okno. Hop. Takto musím spustiť znovu a vypne sa to, dobre. Takže my tu máme, áno, chcem vybudovať v pohode všetko. Dobre, my sme povedali, vezmi prosím z tvoje body a z body počítača, lenže je tu nejaká hodnota, nie je tu ani prázdny reťazec, nie je tu nič, text nie je nejaký. Preto by bolo veľmi dobré, ak by sme tu nastavili text na 0, tento text sme na začiatku konvertovali na integer, to znamená bude 1 a ono to stále vezme ten text, ktorý tam je, konvertuje ho na integer a bude pripočítať. A vždy vezme tento text, ktorý sa nachádza v tvoje body a v tvoje telo a v body počítača, ktorý sa nachádza. Takže jeden text nastavíme na text rovný 0 a na body počítača bude takisto text rovný 0.
Dobre, počkáme chvíľu no. Počkáme, spustíme, vidíme tvoje body a body hráča, že sú 0. Papyrus. Prehral som počítač, má 1 bod, vyhral som 1-1. 2-1, ideme Papyrus, remíza, ideme Iridium, 3-1, super, 4-1, Papyrus 5-1, remíza. Remíza, obaja máme Papyrus. Áno, Dika, obaja remíza. Vyhral si pretože Iridium otupí Diku. Fajn, paráda, 6-2, super, na ten prehral si Dika, rozreže Papyrus. Počítač dal Diku, mi Papyrus, takže pravidla sa naozaj. Posledné, čo musíme, čo sme najprv urobili, ešte raz, vzali sme text, ktorý sa nachádza, tak toto bude lepšie, vzali sme text, ktorý sa nachádza v label Computer Points, text, ktorý sa nachádza v tomto objekte. A teda vzali sme text, konvertovali sme ho na celé číslo sme pripočítali, vrátili ho tam, povedali sme, aha, ty sa prepni na jednotku, napríklad, ty sa prepni na jednotku, potom druhý raz vezmem si text, ktorý je tu jednotka, tu je 0, a pripočítavam k nemu. Remíza konkrétne nie, ale prehral si, pripočítal som k 0. Dika, remíza, Papyrus, remíza, Iridium, remíza, Papyrus, vyhral si, Papyrus zobal Iridium. Vzal som jednotku, pripočítal k nej jednotku, pretože vyhral, a v tom prípade vypísal znovu, hej, dáme si remíza, prehral si, Dika, rozreže Papyrus 2-2 a ideme počítať, že zdávať dole pomaly, hej, 3-5. Dobre, ešte posledná vec, ktorú potrebujeme naprogramovať, a to je výsledné skóre. Takže, pokiaľ je computer score väčšie ako player score, pokiaľ sú body hráča väčšie ako body počítača, tak v tom prípade chcem, aby nám vypísal LBL. Neviem momentálne, ako sa volá stav celkom. Jeho meno sme nezmenili, takže LBL win. Kto proste vyhráva. Dobre, chvíľu počkáme. Dobre. OK. Label win. Takže a do textu dáme, kto vyhráva. Pokiaľ vyhráva počítač, tak hráč. Pokiaľ vyhráva počítač, tak vyhráva počítač. Dobre. Ale pre nás je to zlá správa, teda môžeme nastaviť farbu, label win, nastavíme vlastnosť for color. Ak si všimnete, tak my nastavujeme tieto vlastnosti, ktoré sme predtým nastavovali tu, napríklad border style, alebo for color. Hej. Máme control text a my ho nastavíme na nejakú konkrétnu hodnotu. Alebo border style nastavíme na fixe 3D. For color buď zmeníme tu, ale my ho chceme zmeniť počas programu. Takže dáme, že for color sa rovná, no a už ideme system drawing color. Dobre, ukážeme si, že je to case sensitive. Dáme color s veľkým O. Je to pre nás zlá správa, takže červené, pokiaľ počítač vyhráva. No, je tu nejaký error, pretože color je s veľkým a red potom nepozná. Z akého dôvodu? Pretože je to case sensitive, to znamená citlivé na veľkosť písmen, color musí byť malé. Takisto C nemôže byť malé, ale musí byť veľké. Dobre, a ideme ďalej, už to dokončíme. Dobre, toto by bolo pekné, ale ešte lepšie, ak použijeme aj if else. Sa neupíšeme. A tu máme pokiaľ c-score sa rovná p-score, tak label win. Dobre, text v ňom bude remíza. Ale tu musíme znova, keďže sme farbu zmenili predtým na červenú, vždy tam zostane červená. To znamená, že farbu musíme zmeniť na čiernu. Dobre, farbu musíme zmeniť na čiernu. Dobre. A v tom prípade potrebujeme aj zložené zátvorky. Takto. A potom máme
Takže ak by sme tu nedali zloženie zátvorky, ifko by platilo len pre prvý príkaz. To znamená, to druhé by sa vykonalo automaticky, vždy by napísalo remíza. A veď si to môžeme vyskúšať. A dáme else. A tu ešte doplníme tretiu podmienku, aby to bolo kompletné. Keďže v tomto prípade prehrali sme, remizujeme, takže už nám zostáva len posledná možnosť vyhrať. A keď vyhráme, tak dáme label win, text dáme, že vyhráva kto? Vyhrávaš ty. Ty. Už by bolo možno dobré, ak by sme tu dali meno užívateľa, že nech ho na začiatku zadá, a potom by sme mu hovorili, že wow, Legolas vyhráva a podobne. Ale tak stačí. Stav celkom, ani toto nie je tak celkom košer gramaticky. Ty vyhrávaš. Hop, vyhrávaš. Vyhráva. Dobre. Počítač vyhráva. OK, super. Remíza. A teraz si ukážeme, že vždy nám nakoniec napíše remízu. Alebo toto, čo je posledné, tam zostane. Takže aj pokiaľ prehrávame, napíše nám remíza. Máme tu error na riadku 390. 390 if cez score, toto S-ko to je má čo robiť. Tak napíše nám remíza. Hraj dýka, remíza. Ty vyhrávaš. Remíza. Vyhral si, prehral si. No, nech sa zmení z toho. Remíza. No, teraz zázračne vyhrávame. Nie, počítač vyhráva. Remíza. Áno, ale remíza nám zostala červená. Dobre, tak to už tráfi potom. Len sa vykoná len jeden jediný. No, v našom prípade nám C++ zmazalo. No, momentálne som si zmazal ten riadok, takže preto nám nič neukázal. Preto nám to ukázalo ako malo, pretože áno, pokiaľ sa počty bodov rovnajú, tak vypísalo remíza áno, len nemenil farbu. Dobre. Spustíme ešte raz, jedna kontrola. A je tu nejaký error illegal charakter 392. Takže na 392 máme text labelovin. Text remíza. A čo sa mu nepáči? Aha, chyba nám tu. Takto, zložená zátvorka. Tak. No, Dika. Papyrus. Nedali sme tam nejakú náhodu, takže v podstate ten, kto tú hru už raz hral, ju druhýkrát vyhrá.